się nie da. Exhibit, takže pomená to, dávaj niečo o začiatkoch. Akože jak sa dá dostať týchto ťažkých časov z dola hore a tak. Jo, babika, napríklad výťahom, ale ako realita je taká, že ideš iba po mlieko do samošky a fúťa niekto otravuje, chápeš? Chce svoj cash, tvoju šatku a mierí na teba tvrdým veľkým kvérom. Kvôli mlieku? Jo, niekedy aj kvôli mlieku, brácho. No a potom sa rozhodneš, či chceš po mlieku každý deň, alebo nahráš nový album a na mlieko, chápeš? Akože o mlieku? No. O tej ceste po mlieko. Aká je heavy, ťažká, tvrdá, ako náš život. Ako všade gangsters a bitches. A toto zaberá normálne? Však akože ja, kebyže mám zarepovať, ako idem po mlieko, ty kokšov, tak nevidím ani na primitívnu vypočítavanku. Jo, a to je ten problém, brácho. Vy nemáte anarchii na ulici. Vy dokonca aj za to mlieko zaplatíte, my ne. Počkať, však za mlieko v samoobsluhe platí každý. Jo, no a? Tak to bolo. Kedysi som nemal na mlieko, teraz neviem, ktorou kreditkou to mám zaplatiť, jo. Vyguluj to naplno, more, čo je? To się nie